deviatáci, volám sa Vanda Bodová a študujem na súkromnej strednej odbornej škole v Šamoríne v odbore cukra. Zvolila som si 4-ročný odbor a momentálne chodím do 2. ročníka. Na našej škole mám najradšej to, že máme rozdelené teoretické vyučovanie a prax. Mesiac sa sústredíme na vyučovacie predmety, akým sú napríklad potraviny, hospodárske výpočty, technológia a technika. Po mesačnom teoretickom vyučovaní mám mesiac prax. Niektorí zo spolužiakov chodia na prax do okolitých podnikov a hotelov, no niektorí majú prax priamo na škole. Máme veľmi dobré a milé pani majsterky, od ktorých sa vždy naučíme nové recepty, nové techniky či triky, ako ozdobovať torty, dezerty a iné mašketky. Každé dielo je výzvou, nikdy sa nám nepodaria mašketky rovnako a to je asi najťažšie, ale aj najkrajšie na mojom odbore. Ak ťa baví pečenie a cukrárska výroba, tak neváhaj ani chvíľu a staň sa aj ty súčasťou našej strednej odbornej školy. Tešíme sa na teba.